Hare Krishna, zamýšľal som sa, čo je duchovný život. Ako vyzerá duchovný život alebo duchovný človek? Keď sa povie duchovno alebo duchovný život, duchovný človek, tak ľudia si väčšinou predstavia nejakých jogínov alebo buddhistov, ktorí žijú niekde v kláštoroch, v chrámoch a tam len celé dni meditujú a nič iné nerobia. Duchovný život môže vyzerať napríklad tak, ako si to ľudia predstavujú, že ľudia žijú v chráme a venujú sa naplno duchovnému životu, meditácii a rôznym ďalším duchovným činnostiam. Alebo to môže byť v rôznej intenzite. Že nie každý je schopný žiť v chráme a naplno sa venovať duchovnému životu, alebo nemá tu možnosť, nemôže, momentálne má určité povinnosti, musí sa napríklad starať o rodinu a nemôže odísť od rodiny a žiť do chrámu, alebo nie je toho schopný z nejakého dôvodu, tak taký človek nemôže byť duchovný, ktorý sa musí starať o rodinu, má nejaké povinnosti v rámci života a tým pádom nemôže byť duchovný. Duchovný život môže mať a má rôznu intenzitu. Niekto má na to, aby žil v chráme, tak žije v chráme, môže tam žiť, venovať sa naplno duchovnému životu. Niekto na to nemá, tak môže žiť v podstate rodinný život, chodiť do práce a popri všetkých tých povinnostiach sa venovať nejakým duchovným činnostiam. Napríklad s rodinou chodí na výlety do chrámov, alebo chodia do kostola, alebo nejakým spôsobom sa snažia spojiť s duchovnom alebo s ľuďmi, ktorí sa naplno venujú duchovnému životu. A čo vlastne znamená duchovný život? Znamená to zaujímať sa o dušu ako takú, o duchovnú stránku života, nie iba o materiálnu. A o jedenie, spanie, obraňovanie sa, párenie sa, zmyslový pôžitok, ktorý je dostupný aj zvieratám, ale je to o tom zaujímať sa o tú skutočnú podstatu života, skutočný zmysel života, o to skutočné naplnenie. Pretože aj to najväčšie množstvo zmyslového pôžitku nedokáže uspokojiť dušu. Možno to poznáte, že sa ženieme za nejakými materiálnymi cieľmi a túžbami a keď to dosiahneme, alebo si myslíme, že tam nájdeme to šťastie, keď to dosiahneme, tak zistíme, že to nie je ono. Hej? A zase potom sa ženieme za niečím iným, dosiahneme to, získame to a potom zistíme, že to vôbec nás to neuspokojuje, tak ako sme očakávali a sme si mysleli, že nás to uspokojí. Vôbec to tam šťastie a naplnenie nie je. Tak kde to je? Napríklad mnohí ľudia sa ženú za materiálnym bohatstvom, za miliónmi a miliónmi a chcú byť bohatí, chcú mať veľa peňazí, aby si mohli dovoliť všetko, čo chcú. Ale potom nakoniec aj tak zistia, že ich to nedokáže uspokojiť. Ani to najväčšie množstvo peňazí a z rôznych pôžitkov hmotných nedokáže uspokojiť živú bytosť. A prečo? Dušu dokáže uspokojiť len duchovný pôžitok. Duchovné šťastie, duchovné naplnenie. To dokazuje, že nie sme len táto hmotná schránka, hmotné telo, ale máme svoju duchovnú podstatu. A tie duchovné činnosti a práve duchovný život nás dokáže naplniť a naplňa. Preto mnohí ľudia sa dokázali vzdať materiálneho spôsobu života a nezaujíma ich peniaze, nejaké ženy alebo proste sex a alkohol, drogy a ďalšie veci, dočasné pôžitky, o ktoré sa mnohí ľudia snažia, pretože sú k ním priputaní. Ale ľudia, ktorí sa toho už nabažili, až prebažili, tak ich to už vôbec nezaujíma. A zaujímajú sa skôr o duchovný život a duchovnú stránku života. A zisťujú, že tam je to skutočné šťastie, že to ich naplňa. Že toto je to, čo ich robí šťastnými.
A teda rôzne duchovné náuky majú rôznu duchovnú prax. A je dobré si nájsť tú svoju náuku a venovať sa jej. Niečo, čo nás bude naozaj naplňať a pomáhať nám v tom živote, odpútať sa od materiálneho sveta, od materiálnych vecí, materiálneho pôžitku, a tým pádom už nás to nebude lákať, nebude nás to zaujímať a bude nás práve že viac zaujímať ten duchovný život. A potom môžeme zistiť, že všetko to, za čím sa ľudia ženú, je len obyčajná fatamorgána, akési vidina vody na púšti. Ľudia sú smední a myslia si, že tam je voda, ale v skutočnosti tam tá voda nie je. V skutočnosti tam šťastie a naplnenie nenájdu. V tej honbe za svojimi hmotnými túžbami, alebo naplnením tých hmotných túžob. Ilúzia funguje tak, že nám dáva akési predstavy, že keď budem mať toto, keď budem takýto a takýto, vtedy budem šťastný. Ale keď to dosiahneme, zistíme, že to nie je pravda. Že to bola len akási ilúzia, akási predstava. V duchovnom živote je veľmi dôležitá každodenná duchovná prax. Nie iba nejaká víkendová alebo občasná. Pretože tou pravidelnosťou sa potom postupne zvyšuje tá túžba po duchovnom živote a intenzita duchovného života. A potom sa znižuje tá túžba po materiálnom živote. Ak má niekto správnu duchovnú prax, tak by mal cítiť, že sa odputáva od hmotných pôžitkov a viacej mu začína dávať zmysel a viac sa chce venovať duchovným činnostiam a duchovnému životu. Viac času chce tráviť v meditácii, v modlitbách, v rozjímaní nad samým sebou, nad Bohom, nad životom, a chce sa dozvedieť viac o sebe, o Bohu, o zmysle života, a chce očistiť svoje vedomie a svoje srdce od všetkých tých nánosov, ktoré máme v srdci, ako je pýcha, hnev alebo hnevlivosť, závisť, rôzne ďalšie, ohováranie alebo všetky možné nepriaznivé a nepekné vlastnosti, ktoré v srdci mnohí z nás majú, v podstate všetci. A duchovný život práve prináša očistu od týchto nánosov, od tejto špiny v srdci, od pýchy, hnevu, ilúzie, od závisti a ďalších veľmi nepekných vlastností, ktoré spôsobujú v tomto svete len rozruch a nie mali. Práve kvôli týmto zlým vlastnostiam, nečistotám v srdci, sú na svete vojny, násilie, rôzne ďalšie hrozné udalosti, ktoré spôsobujú ľudia. Kvôli tomu, že majú nečisté srdce, a to spôsobuje potom nečisté činnosti. To spôsobuje, že ľudia sú schopní ublížiť iným ľuďom, zvieratám, ničiť prírodu. Sú schopní vykorisťovať druhých, okrádať, zneužívať, využívať ich pre seba, pre svoj zmyslový požitok, aby oni niečo dosiahli, aby oni niečo získali. Len vykorisťujú, aby oni boli na tom vrchole. A tomuto práve duchovný život a očistá srdca zabraňuje, alebo aspoň zmierňuje tú pravdepodobnosť, že sa to bude diať. Keď má človek čisté srdce, alebo aspoň čistejšie srdce, tak žije čistejší život a jeho činnosti a túžby sú oveľa čistejšie, ako keď je zanesené. A práve teda duchovný život znamená hlavne v prvom rade očistu srdca. A keď sa naše srdce viac očistí, naše činnosti, naše myšlienky, naše túžby budú čistejšie, a tak môžeme ovplyvniť aj to svoje okolie a tým pádom ho zmeniť k lepšiemu, pozitívnejšiemu. Pokiaľ bude naše srdce plné pýchy, závisti, hnevu,
a ďalších nepekných, nečistých vecí, vlastností. Tým pádom budú aj naše činnosti nečisté a celé to potom kontaminuje to naše okolie, celú spoločnosť a nebude to dobré. Takže ak chceme pomôcť svetu, spoločnosti aj sebe, tak je veľmi dôležité začať sa zaoberať duchovným životom, sebarozvojom, zisťovať, aký je hlbší zmysel života. Kto sme? Prečo tu sme? A získať alebo začať robiť nejakú duchovnú prax, ktorá očistí naše srdce, myšlienky, činnosti a zmení nás znútra, aby sme my mohli zmeniť potom svoje okolie. A čo ja môžem za seba odporučiť duchovnú prax, je meditácia, každodenná meditácia Hare Krishna Mahmantrov, odriekať na rúženci alebo aj bez rúženca, ak nemáme rúženec. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. Môžeme takto meditovať v sede niekoľko minút. Alebo môžeme počas toho, keď niekam ideme na prechádzku, môžeme spievať alebo čentovať, vyslovať Hare Krishna mahamantru. A môžeme po nejakom čase cítiť zmenu na našom vedomí, na našom živote. A sami možno budeme prekvapení, aký to bude mať dopad na náš život. Majte sa krásne, spievajte Hare Krishna a buďte šťastní. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.